krásny deň, Tuľka Totová, vaša inšpirátorka z rodu láskavého života. V dnešnom krátkom videu si povieme niečo o strachu z pôrodu, pretože mnoho mamičiek má z pôrodu strach a nevie sa s tým vysporiadať. Avšak treba si uvedomiť, že strach z pôrodu je niečo, čo sa predáva vlastne z generácie na generáciu. A v našej spoločnosti máme veľa mýtov a nepravd ohľadom pôrodu. A som veľmi rada, že na kurzoch hypnopôrodu sa učíme, čo je pravda o pôrode, o prirodzenom pôrode. Ako prirodzený pôrod skutočne vyzerá, ako si ho zabezpečiť a ako prekonať tento strach z pôrodu. Takže som veľmi rada, že som súčasťou tohto procesu liečenia spoločnosti a vyvracania mýtov ohľadom pôrodu tejto našej krásnej spoločnosti žien. Takže, kto sa chce pridať a vyvrátiť mýty o pôrode, zbúrať všetky tie predsudky o pôrode, tak budem rada, keď sa pridáte ku mne do kurzu hypnopôrodu a spolu sa naučíme, ako má pôrod skutočne vyzerať, aby ste ho takto aj skutočne mohli prežiť. Majte sa krásne.